Drahé sestry a bratia, ženy hostia, srdečne vás dnes vítam na dnešnej bohoslužbe. Chcel by som vás privítať biblickým textom z 2. Korinťanom, ktorý vystihuje dôvody, pre ktoré sa schádzame a stretávame. Tento znie takto. On nás vyslobodil a ešte vyslobodí z takého veľkého nebezpečenstva smrti. V neho dúfame, že nás vždy znovu vyslobodí. Drahý Pane, ďakujeme Ti za slobodu, ktorá je v Tebe. Aj dnes sme sa stretli, aby sme ju aj hľadali a zároveň ťa za ňu oslavovali. Že si ten mocný, ktorý víťazí nad všetkým zlým a ktorý nás privádza k slobode. Amen. Chcel by som s vami zdieľať niekoľko oznamov. Chcem vám dať do pozornosti pravidelnú možnosť odoberať pravidelný newsletter, v ktorom je veľa oznamov o pravidelných aj mimoriadnych udalostiach a upozorním len na niektoré z nich. Včera bola brigáda na Muránskej Zdychave, tam, kde je chata a letné tábory a rôzne iné aktivity. Ďakujem všetkým, čo ste tam boli, čo ste sa tam zúčastnili. S tým, teda táto pravidelná taká predsezónna brigáda je tam kvôli tomu, že sa tam počas leta deje mnoho táborov a jeden z nich je aj tábor na Muránskej Zdychave, ktorý pomáhame organizovať. Uskutoční sa 18. až 25.7. a miesta na tomto tábore sa veľmi rýchlo míňajú. Tak ak plánujete deti prihlásiť alebo vnúčata na tento tábor, tak prosím vás, aby ste tak urobili čím skôr, lebo sú tam pomerne prísne pravidlá, čo sa týka potom nejakého dohlasovania. Už naozaj je tam asi len 10 miest k dispozícii. Tiež chceme dať do pozornosti i ďalšiu možnosť pre mládež. Je to celoslovenský kemp mládeže, ktorý je až v závere augusta. Stretávajú sa tam mládežníci z celého Slovenska. A tento rok sa volá Hľadá talent. Bude v Jakubovanoch. A taktiež chceme dať do pozornosti možnosť, že sme si všimli a sme sa tak neorganizovane zvykli postretávať na akcii, ktorá sa volá Campfest. A aj tento rok je, ale chceme to už robiť trochu organizovanejšie, alebo teda dať to do pozornosti, že už teraz viem o 4 rodinách, ktoré tam spolu budeme aj stanovať a budeme vďační za každého ďalšieho, kto sa chce pridať. Je to výborná možnosť. Je to hudobný festival, ktorý je 6. až 8. augusta 2026, toto leto na ranči v Kráľovej Lehote. Je to kresťanský hudobný festival a zvykneme si tam užívať to, že nikto nemá nič na starosti, len sme spolu a to je veľmi vzácny čas, takže ak chcete, pridajte sa aj tento rok. Toľko z oznamov, neviem, či má niekto z vás ešte nejaký oznam alebo pozdrav a zvlášť teda musím privítať hostí, ktorých tu dnes medzi nami vidím. Z toho hostia aj hostia, ktorí ste, tak by som povedal, združení okolo služby, ktorú tu začala Joyce a Joanne. A sme veľmi radi, že tu dnes ste a prišli ste nás pozbudiť aj svojou prítomnosťou, aj slovom pozbudenia, aj svedectvami a tešíme sa na to, čo máte pre nás pripravené. Tým som vám na chvíľu zobral ten čas na prípadný váš pozdrav alebo doplnenie oznamov, ale asi ich nemáme. Budeme teraz Pána chváliť piesňou a potom prejdeme k svedectvám. Tebe túžim viac, môj Boh a Pán.
Na dvoriach Boha živého chcem prebývať. Ťahni ma, pobežím za tebou rád. Veď sladšia ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od svojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo mne spí. Po tebe túžim viac, môj Boh a Pán. Na dvoriach Boha živého chcem prebývať. Ťahni ma, pobežím za tebou rád. Veď sladšia ako víno je tvoja láska. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo mne spí. Zobuď ma ranným slnkom, oblej ma lúčami. Nech moja tvár mi žiari od tvojej návštevy. Nech oblak Božej slávy môj svet mi naplní. Prebuď, čo vo mne drieme, obnov, čo vo mne spí. V našom cirkevnom zbore sme viackrát zažili také zvláštne obdobia Božej milosti, kedy on konal a zasiahol nejakú skupinu ľudí. A tak to bolo aj pred niekoľkými rokmi, keď v našom zbore slúžili sestry Joan a Joyce a priniesli, alebo Boh cez nich vykonal viacero takých zázrakov, ktoré sme mohli pozorovať vo forme premenených ľudských životov a začiatku nových služieb, ktoré prinášali tú spomínanú slobodu do životov konkrétnych ľudí. A ja o tom hovorím tak neurčito, ale dnes je s nami aj sestra Joyce a viacero ľudí, ktorí boli pri tom. A máme teraz príležitosť počuť niekoľko tých osobných príbehov a na ne potom nadviaže sestra Joyce jej príhovorom. Poprosím teraz vás, Alenka, Tomáš a ďalší. Srdečne vás vítam. Som rád, že ste tu medzi nami a že ste ochotní sa podeliť o vaše skúsenosti. Dobrý deň, bratia a sestry. Dávno som tu nestála, tak dúfam, že nebudem mať trému. Tak keď bratka zatiaľ povedal, že pred pár rokmi, tak myslím, že to je viac ako štvrtstoročie, keď prišli Joyce a Joan na Slovensku. A ja som bola v situácii, keď som to vnímala, že Boh vypočul moju modlitbu. Pretože ja som v tom čase volala k Bohu, aby mi pomohol. Pretože manželová závislosť ako si gradovala v tom čase
a ja som bola dezorientovaná, frustrovaná, zničená. Preberala som úlohu otca v rodine, častokrát som robila veci, ktoré mal robiť on. A nevedela som si rady, hanbila som sa o tom povedať rodine, hanbila som sa o tom povedať v zbore. A keď to bolo neúnosné, tak som oslovila nášho brata kazateľa, tu sedí z Ružomberka. No a on ma posunul ďalej a posunul ma k 2 Američankám a v tom čase som vedela asi po anglicky povedať iba hello. Takže potrebovala som k tomu prekladateľku, tá tu tiež sedí. Laura bola tá, ktorá celý rok mi prekladala moje osobné stretnutia s Joyce a Joanne, ktoré mi pomáhali v mojom osobnom uzdravovaní sa ako rodinnej príslušníčky rodiny, kde je závislosť. A tak ešte, kým naozaj nevznikol Al-Anon, tak som mala tú česť s nimi stráviť osobne celý rok stretnutí a pomáhali mi zorientovať sa, zistiť, čo robím zle, čo nemám robiť, ako vniesť do rodiny pokoj, ako pomôcť mojim deťom, pretože fakt sme boli zmietaní situáciami, ktoré sa nevedeli predpokladať. No a ako išlo toto naše uzdravovanie, videla som, že potrebujú pomoc aj moji svokrovci, manželovi rodičia, a ktorí tiež prechádzali obdobím, že nechápali, ako ich 2 synovia mohli padnúť do závislosti, keď im dali kresťanskú výchovu a boli zmietaní všetkým možným. No a viete, ako to na Slovensku funguje, keď niečo takéto je, no tak si povedia, no má zlú ženu. No neviem, či som ja výhra pre môjho manžela, ale naučila som sa to, že možno nie som dokonalá, možno mám množstvo chýb, ale mám svoju hodnotu v Božích očiach a som vzácna v Božích očiach. Tak som vtedy zorganizovala stretnutie, kedy Joyce, Joanne, prekladateľka, člen staršovstva, sme vycestovali 40 kilometrov od Banskej Bystrici a navštívili sme mojich svokrovcov, ktorí časom videli, že proste tie ženy chodia do práce, starajú sa o deti, nemajú problém so závislosťou. A tak začali obviňovať jeden druhého. Vždycky hľadali niekto, kto to zapríčinil. A tak jeden druhému hovorili, ty si ich veľa ochraňovala. A druhý zase hovoril, ale ty si sa nestaral o chlapcov, chodil si na fušky po práci, chodil si večer domov a nevenoval si sa im. A takto všetci sme boli takí zamotaní, kým naozaj nevniesli do tohto jasno tieto naše 2 sestry, Joanne a Joyce, ktoré mojim svokrovcom povedali, ale vy nie ste za to vinní. Vy ste im dali to najlepšie, čo ste mohli. Dali ste im naozaj to, čo mohli dať to najlepšie. A vtedy viem, že plakali, prišla úľava v ich srdciach a viem, že ma vyhľadal môj svokor, ktorý ma poprosil o odpustenia. Mohli sme si poplakať a naše vzťahy sa tým pádom vyriešili a naozaj sme si povedali, že ďalej, keď urobíme intervenčné stretnutie s mojim manželom, tak všetci budeme jednotne súhlasiť s tým, aby absolvoval liečenie. A tak sa aj stalo. No a prešlo naozaj 20-25 rokov, možno aj viac, kedy chodím do Al-Anon a uzdravujem sa stále a možno prinášam uzdravenie alebo tú zvesť aj ďalším, ktorí tam prídu hľadať uzdravenie z takýchto deštrukčných a chorých vzťahov, ktoré zažívajú v rodine. Ďakujem.
Deň prajem, ja som Palo. Idem nadviazať niečo, aj Alenka čo hovorila, ale začnem od seba. Je to taká vzácnosť, keď aj pán kazateľ hovoril tu, že víťazstvo, áno, je to víťazstvo, je to uzdravenie a je to nádej ďalej. Hovorím to tak svojsky. Mám iba 79 rokov. Chcem sa stovky dožiť, ale o to nejde. Ide o ten princíp, že ako som sa ja dostal do tohto spoločenstva, kde sa schádzame, ja navštevujem anonymných alkoholíkov. Ale zvláštne to bolo, preto chcem hovoriť o tom víťazstve, to, že som ako dôchodca, tento rok bude 21 rokov, naozaj ďakujem, prajem každému, nech sa dožije dôchodku a potom nie. Ale ako dôchodca, ešte predtým, kým som išiel na dôchodok, tak ešte za totality, dá sa povedať, ale aj potom som pracoval na odboroch, bol som predseda krajského výboru, čiže styk s ľuďmi. A keď som išiel na dôchodok, tak styk s ľuďmi kde nájdeš? V krčme alebo v inotéky. Najlepšie sa s nimi spája. Tak a ja som tiež takto využíval tú spoločnosť, lebo človek nemôže byť sám, potrebuje nejakú spoločnosť, aby prenikal aj tie dobré veci, aj tie nepríjemné. Mal som dôchodok 450 €, ale v Lukavici bývam, tak som si dal pôžičku 8 000, čiže z 220 mi sťahovali pravidelne, teraz mobil, elektrika, nejaká strava, ale aj to spoločenstvo. No a jedného dňa mi prišla taká upomienka, že ak neuhradíte, tak budeme vymáhať súdnou cestou tú čiastku. Tak som zavolal, no naozaj ten Pán Boh, som veriaci, som evanielik, rosecký, a ten mi dal, vnúkol mi, že zavolaj vnúčke. Tak som zavolal vnúčke, vnúčka prišla s mojou dcerou, s maminkou. S plačom som im povedal, kde som sa dostal. A vnúčka povedala, starky to zaplatím. Bolo to 68 €. Keby som si bol požičal, tak som v tom kolotočí znova a neviem, kde by som bol skončil. Ona vraví, to zaplatím, ale navštívime doktora. Tomu som tiež vysvetlil, kde, čo som, a on mi vraví, ja vám verím, aj tá vnúčka mi tiež povedala, už som mal dvoch, aj s dcerou, že čo mi veria. Ja ešte vnúčke som povedal, áno, pôjdem, prestanem piť. Bolo to 7. februára o 5. hodine večer, keď som povedal tieto slova. Odvtedy si rátam každý deň a ja som tie dni otočil na výškové metre a v piatok som sa dosielil som 2700 dní. A chválim sa s tým, lebo už som opustil 15. mája Slovensko, už idem po Alpách, teraz je najbližšie Európa, Mont Everest a potom, keď budem mať tých 92-93, tak budem tú kráľovskú Himaláje kráčať. Ale takto som nakazil touto povahou aj ostatných. Tiež si rátajú, že aha, koľko mám. A bolo zaujímavé, posledne som zase stretol jedného, čo tiež sa stretávame takto. Pálko, ja mám 100 dní, ale čo mám robiť?
Ja musím ešte 2 roky počkať, lebo 650 metrov má naša obec, aby som mohol z obci odísť. čiže takýmto spôsobom viem komunikovať. V tej Lukavici som prestal chodiť do krčmy, nakoniec krčmu zavreli. Som na vine. Tí, čo sa mi posmievali, tak teraz normálne ma vyhľadávajú, že prečo sme ťa nepočuli vtedy, lebo bol som na posmech, veď sa môžeš kontrolovať, veď dáš si jeden, vieš, kedy koniec končíš. Nie. A naopak, som zdravý, fyzicky, psychicky a hlavne mám pokoru a dôveru. Mám až takú dôveru, budete prekvapení, ale ja od tohto Božieho stánku mám kľúčik. Keď sa môžeme stretávať, to je tá dôvera. A nie len tu, ale aj v Lukavici, tam mám od 5 domov kľúče. Keď idú na dovolenku alebo niekde, tak áno, počkaj, zavolajú mi, že a mňa to teší, že môžem takto byť užitočný, lebo hovorím také neformálne pravidlo, odkedy je svet. Nevieme, dokedy je svet. Nevieme. Je to ako na prázdninách. Užívajme si každú chvíľu. Keď idem gratulovať niekomu, vravím, ja ti prajem, nadýchni sa 3-krát. A ten tebe asi reku, nie, žiješ, užívaj si, nie kvety. Prežívaj tento život duchovne, nie materiálne. A potom viem ešte tak povedať svojsky, že prosím ťa, keď budeš zomierať, zavolaj niekoho, popros ho, aby ťa obliekol, lebo tam hore si nič nezobereš. Čiže takéto neformálne mám príklady, ale naozaj ja prajem každému, aby si užíval tento život, ako ja užívam, byť niečím. A naopak v tej Lukavici ešte aj rodiny, kde boli. Už mali kufre pripravené, že idú od seba. Prišiel som ešte ani teraz, ani predtým, keď sa spoznali, nemajú takú lásku ako teraz. Vážia sa jeden druhého. Čiže navzáj ďakujem, že tomu hore. A tieto aktivity, každý deň mám nejakú aktivitu a končím to v nedeľu večer, ale aj dneska je nedeľa, som v spevokole Hronseckom, čiže využívam naozaj je to krásne, pondelok niečo a zaspievať si, a väčšinou takéto. Takže ja vám prajem aj vy, aby ste ďalšie tie kroky, dni si užívali maximálne a mali takúto pohodu ako ja. Žiadne stresy. Naozaj, to iba zamotáva týchto ľudí, ani hádky, lebo nakoniec nevedia, že prečo sa hádajú, tam sa prekrikuje, ale pohodu užívajte si. Ďakujem vám veľmi pekne. Trošku som nervoznel. Dobrý deň prajem, vážené zhromaždenie. To máš tak počuť. No, som Jaroslav z Ružomberka, triezvy alkoholik, ktorý viac rokov nepije. Mám za sebou 10 rokov čistých, potom som vyhorel práci, tak 6 rokov som mal recidívu a teraz idem 7 rok, zase čistý, ako Pálko hovoril 7, a ja som začal 7 000 asi 4, takže ideme na 7 000 s Pálkom. Tam je rozdiel asi 3-4 dní, to nepodstatné. Podstatné je, že moje pitie ma dostalo
10-ročné od 35 do 45 rokov až na samé dno. Ja som vlastne prišiel o všetko. V roku 2001 som prišiel o rodinu, 2002 som prišiel o prácu a 2003 ešte aj o slobodu. Proste za pár viet, ktoré som sa v opitosti vyhrážal, ma zavreli na 6 mesiacov. Takže mal som to ťažké a ešte horšie bolo, že vo väzení som sa dozvedel, že už nemám ani byt. Takže stal sa zo mňa čiastočne bezdomovec. A teraz čo? Tak som dostal súdnu liečbu, tam som nevedel, čo so sebou, 2 tresty, naschvál, znova som sa napil. A tak som celý rok tápal, piť, nepiť, zastavenie ťahu zase nepiť. Až som sa dostal na Prednú horu, 2004, január, február, marec, ako bezdomovec. Mal som iba handry na sebe v tom, čo ma zobrali policajti a vlastne fungoval som tak všelijako. Bez nádej a neviem, čo bude so mnou ďalej. Lebo ja som z riadnej rodiny, riadne ma rodičia vychovali, ako sa patrí. Všetko som dostal, mal som šťastné detstvo. Šťastné manželstvo, kým som to neposral, alkoholom, nepokazil. Takže z Prednej hory vedela pani doktorka, že sa nemám kam vrátiť, tak by ponúkla resocializačné zariadenie tu, v Banskej Bystrici, na Tulskej 38, Core Centrum. Teraz sa presťahovali do Krupiny. Chystám sa ich tam navštíviť. Tam je aj fotka, ktorú som odfotil, Joan a Joyce, keď boli u nás na Kore, na návšteve. Mal som tam svoj foťák, ktorý mi poslali. Takže v tom resocializačnom zariadení som začal fungovať, lebo keď som pil, som žiadny denný režim, hej. Moja úloha bola, kde zohnať flašku, za čo zohnať flašku, čo najbližšie. Takže žiadny denný režim, ako je hygiena a čo ja viem čo. Takže tam som začal fungovať na dennej báze, na dennej pracovitosti. Počasie som tam získal dôveru riaditeľky Letanovskej, nech jej zem ľahká, 2 roky už nie je s nami, ktorá mi veľmi pomohla. Tu som poprosil o pomoc, pretože som nevedel, čo ďalej z Bystrici, kam. Takže získal som si tam dôveru, že som dochvíľný, pracovitý, presný, zodpovedný. Zohnali mi brigády v Tesku, potom aj prácu vo Fiate, no ale predtým, kým som bol sám na izbe, tak som bol zúfalý, nešťastný. Uvedomal som si svoju hroznú situáciu, že z normálneho občana som sa stal bezdomovec, aj keď nie na lavičke alebo na stanici. Nikdy som nežobral, vždy som si požičal na ten alkohol a potom som musel vracať. Takže tam som začal fungovať a na tej izbe som veril, aj klačal, aj plakal na kolenách pri posteli, keď som bol sám, aj som prosil, aj som nadával Pána Boha, že čo so mnou. Vrátil som sa vo svojej viere, ja som kresťan, aj teda z kresťanskej rodiny. Vrátil som sa k tej viere, inú šancu som asi nemal, len začal som žiadať Pána Boha o pomoc a vyššiu moc. A dosť dlho som to žiadal, prosil. Už som prestal nadávať, lebo to nemalo význam. Nikam to nespelo. Až sa v jeden deň v lete takto teplo na chodbe, keď som šiel do kuchyne, čo vo mne zlomilo. Normálne to vo mne prasklo a vtedy som zistil, že už nechcem piť, prestať piť a všetko začalo sa diať, nejaké veci. No asi tou prosbou toho Najvyššieho. Lebo začali sa diať veci, ktoré
až po čase som si uvedomil, najprv som si myslel, že ľudia mi pomáhajú, že ľudia sa menia. A po roku mi došlo, že ja som sa začal meniť, lebo som chcel. A tí ľudia, keď videli, že chcem, tak mi pomáhali automaticky, že aby som sa z toho dostal. Takže začal som, ako bola Joyce, a pamätám si aj Joan, odtedy ako boli u nás na Kore, potom sme prišli sem na AA, raz nás poslala pani riaditeľka na meeting, no ale všetkým sa to nepáčilo, lebo to bolo na duchovnej báze a mne, hej, pretože som veriaci, dá sa povedať, ale mám teraz už svoju vlastnú vieru Boha, málo chodím do kostola, ani kňazov dákone, ale mám svoju vlastnú vieru, ktorá mi pomáha ďalej žiť. A zažil som aj Joan a Joyce tu na meetingoch s prekladateľkou, takže začal som plniť tých 12 krokov. Je to veľmi vážna a ťažká vec, to bola pre mňa, pretože sú tam kroky, ktorými som spočiatku nerozumel, ale dali sa zvládnuť. Pýtal som sa Tomáša aj Dekov, vtedy už si neviem ako spomenúť, ale mne tie 12 krokov strašne pomohlo. Asi mi to trvalo 2,5 roka, kým som všetkých 12 krokov prešiel sám. Mal som to šťastie, že som býval pod nájme na izbe sám, s nikým na izbe, tak som sa mohol venovať tomu. A krok za krokom som si to začal písať. Čo? No, niektoré kroky naozaj boli ťažké pre mňa, ale dalo sa. Musel som sa úplne otvoriť to svoju dušu, srdce s tým hore, aby som dokázal to všetko prejsť. A vďaka aj tým 12 krokom si myslím, že som dosiahol to, ako žijem teraz. Chodím poctivo tu na každý mesiac, raz za mesiac útorok, a u nás na kluby štvrtky tiež asi raz a medzi tým chodím inde. Toto doliečovanie mi strašne pomáha. Keď vidím svojich ľudí tu, hlavne tu, lebo tu som začínal. Toto je moja základňa, tu Banská Bystrica, anonymní alkoholici. Kluby v Ružomberku to bolo až po 4 rokoch, ale tu som začal. Joan a Joyce, som počúval pozorne, čo hovoria na mítingoch cez tlmočníčku a možno, že som si vtedy aj písal, už neviem, aké body, ktoré som sa snažil plniť. Až sa mi stalo aj to, že som v tom Fiate pracoval, bola búrka, pršalo a bol útorok. A lialo. Mal som aj dážnik a z roboty som šiel o 4:30, nie domov na tom daždi, ale prišiel som sem. Mokrý, tieklo so mňa, ale som bol taký spokojný, šťastný, že som medzi svojimi, uschnem aj doma. Hej, namiesto toho, aby som šiel domov z práce chytro, tak som prišiel sem mokrý ako myš. A to nevadí, to je tá viera asi, ktorá ma sem ťahala proste medzi svojich ľudí, práca so sebou a ja neviem, ako to nazvať. Teraz som spokojný, šťastný dôchodca. Mám krásny život, mám všetko skoro späť, aj zdravie. Na prvom mieste, keď človek prestane piť, mne sa všetko vrátilo zdravie späť, okrem kolien. Tie som zdedil. A ja neviem, čo by som ešte povedal. Radosť žiť. Tieto doliečovácky chodím, 6. rok som na dôchodku a 6-krát som bol na posilovačej liečbe. Na 12 až 14 dní chodím. Teraz posledné 4 razy na Prednú horu. Aj teraz som sa vrátil máj, jún. Som tam bol na 12 dní s kolegom. Nádhera. Tam nepísal som 4 roky denník tam. Tento rok som začal písať. Aj som si otvoril tam dušu a srdce. Presne to, čo sa mi stalo na báze viery v svojej.
Takže myslím, že dobre, starám sa o seba. Asi tak. Ďakujem pekne. Tak ja to nejako skúsim zhrnúť. Ja som Tomáš, alkoholik. A moje svedectvo poznáte, vy, čo ste domáci, takže ja by som sa nerád dnes opakoval. Niekedy sa možno k nemu vrátim, ale dnes by som na to nadviazal. Prajem Pálkovi tie výškové metre, aby bol čo najbližšie k Bohu, už potom v tých Himalájoch a samozrejme aj tebe, Miro, aby ťa Pán Boh posilňoval a ešte viacej utvrdzoval v tej viere, pretože tá nás drží nad vodou. Áno, takže teším sa z toho, že ste prišli. Je tu medzi nami aj Anina, ale tá mi povedala, že by sa rozplakala, keby niečo povedala, neviem, tak ak nájde odvahu. Lebo ona je tiež z tých troch, čo boli na začiatku pri Joanna Joyce, keď to tu vznikalo. Ja som tu bol, ale vtedy som bojoval. A veľmi som bojoval a to som mal takú Ja som vlastne Joanna Joyce dobre spoznal až na Prednej hore, kde som bol dotlačený. A myslel som si, že tam sa naučím kontrolovane piť a to bola vlastne, keď si to zoberiete, taká smutná, zrádna dilema toho, že sa to dá, že som ešte nebol úplne presvedčený. A Carl Gustav Jung, tak ten v podstate spiritus, keď to tak zoberete, ono je to jed, a ono je to aj duchovná skúsenosť. Ale aká? Že vás vedie do záhuby. A preto je veľmi dôležité si uvedomiť, keď inšpiroval Bill Wilsona, čo je jeden zo zakladateľov anonymných alkoholikov, tak ho inšpiroval v tom, že vlastne niečo ešte pod tou pokrývkou existuje. A to je ten duševný stav. A veľa tých, ktorí prídu medzi nás, medzi anonymných alkoholikov, si myslia, že tá duševná, že mi je lepšie, že tie emócie a tak ďalej, že to je tá skúsenosť. No to nie je ešte tá skúsenosť, tá duchovná skúsenosť je ešte hlbšie a duša je potom toho odrazom a takisto aj ten zdravotný stav, ktorý sa lepší, je tiež toho odrazom. Takže lieči sa celá bytosť a v tom anonymní alkoholici sme iní ako iné terapeutické skupiny. Nie je to preto, že tam nemáme terapeuta, ale preto, že tam si vzájomne slúžime práve tými skúsenosťami. Pre mňa taká veľká skúsenosť bola tá, že keď som chodil na ambulantnú liečbu, tak som sa pani doktorke Krajčírovej pochválil, že ja som zlyhal, to som sa tak pochválil, že som vypil len malé pivo a že som sa nerozbehol. Tak ja som myslel, že ma za to pochváli. No nie, tá ma tak zvozila, že skutočne ja som si povedal, ale tak toto nemá zmysel. Toto, ako ja už na to kašlem, ja jednoducho nejdem už bojovať, lebo vtedy som naozaj ešte s tým bojoval. No a tak som si povedal, idem rovno do toho, zapikujem v tom mýte dole v tej krčme a tam si jednoducho dám. Bol som taký frustrovaný. Ale pred tými dverami som sa zháčil, hoci by som jej tú radosť neurobil, ale tak som si tak vnútornú škodu radosť, takú radosť jej neurobím. A išiel mi autobus MHD, prebehol som cez cestu a viete, čo to bola prvá dobrá skúsenosť, kedy som si v tom autobuse... Ja som bol taký šťastný, že som tam nevkročil. Celý večer, na druhý deň, ja som bol šťastný. A to, že som tomu odolal, no to bola Božia milosť, samozrejme, ale hlavne, viete, tá sloboda nám zostáva. A to je to, že potom, keď som bol aj u Zdena, po Prednej hore som bol tiež jedného, toho poznáte, Zdeno David, u neho som sa doliečoval rok a tam som prežil tú duchovnú skúsenosť, kedy naozaj váš fyzický zrak
sa môže spojiť s duchovným zrakom, kedy váš fyzický sluch sa môže spojiť s duchovným sluchom. A o tom je modlitba. A to som vám chcel len na povzbudenie povedať, že vlastne môžeme mať umrtveného ducha, môžeme mať driemajúceho ducha a môžeme mať oživeného ducha. A toto je veľmi dôležité aj pri tomto doliečovaní našom. A ten duchovný program, keďže má 12 krokov, tak posledný krok, viete, o čom je? Výsledkom týchto krokov bolo, že sme sa duchovne prebudili. A to byť duchovne prebudený, to znamená vnímať ho, rozprávať sa s ním, mať s ním intímny, skutočný vzťah. Ja som ho tam u toho Zdena začal hľadať. Čítal som si každý deň, no proste ja som tam mal veľa času. Ja som myslel, že je to stratený čas, ale nie, nebol. A keď sa udial ten zázrak, o ktorom som vám hovoril, že jedno ráno stíchlo vtáctvo, aby ja som nechápal, keď som sa išiel stíšiť a zrazu som z toho kresla, kde som mal predtým nohy vyložené, tak z toho kresla som počul vetu: Tomáš, ale netráp sa kvôli tým rybám, ktoré v zime umrzli. Ja som mal výčitky, že mu v jazierku tie červené karasy záhradné umrzli. Ale ja som prišiel na to, aby som aj teba urobil rybárom ľudí. A toto je moje poslanie aj na anonymných alkoholikov, jedno z nich. A skutočne tam sa mi predstavil, akože jeho nielen stvoriteľské dielo, to som stvoril pre vás. To je jeho stvoriteľské dielo. Ale aj pozvanie, že aj ja mu môžem slúžiť. A to je spasiteľské jeho dielo. Úžas. A odvtedy 16 rokov a pol som čistý, šťastný. Jeden čas som išiel do práce, ušiel mi autobus, no tak vždy bol na vine autobus, vyšiel skôr. Teraz som išiel kľudne popri tajovke do práce a uvedomil som si: Tomáš, veď ty si šťastný človek, veď ja som zistil, že mne sa vrátila radosť z toho, že nemusím, lebo mňa trápilo, že nemôžem predtým. Teraz ma netrápi, že ja niečo nemôžem, ja som šťastný, že nemusím. Viete, aká je to sloboda? Aká je to radosť, aký je to pokoj? To je niečo, čo mi nikto nemôže zobrať. A keď každé ráno sa dobre naladíte, aj ten deň je krajší, a my u anonymných alkoholikov máme takú zásadu: 24 hodín bez, a zajtra si to znova poviem. Ale ja si to už ani nejako nehovorím, ale vďačný som, keď som duchovne nabudený. Keď som išiel od toho Zdena a bojoval som, ten rok bol najťažší. Ale keď som išiel z modlitebnej skupinky, tak ja som prechádzal popri tých krčmách, ani som nevedel ako. A keď som si uvedomil, v tejto som najčastejšie sedával, tak ja som poďakoval, že tam nemusím ísť. Úžasné. Tak, ale ja len toľko tých takých drobných skúseností každý deň mám. Každý deň. Ale o to prežívam o to tú väčšiu radosť z toho, že som v jeho rukách, že sa mi táto milosť dostala. Ďakujem. Sme počuli niekoľko vzácnych slov a osobných skúseností, ktoré sa týkajú toho, že on nás vyslobodil a ešte vyslobodí. A ďakujeme vám za ne. A budeme počuť aj Joyce, ktorá nám zase z iného pohľadu povie o týchto rokoch a týchto skúsenostiach, ale aj o tom, čo je pred nami v tom, čo nám Boh zasľubuje. Ale predtým poprosím vás, ktorí pôjdete na besiedku, aby ste prišli ešte dopredu. Chceme sa za vás modliť, než pôjdete. Tak poďte sem. Dneska vás tu nie je veľa, ale to skôr sa chceme za vás modliť. Stále vás je dosť veľa. Skláňme sa k modlitbe. Drahý Pane, ďakujeme Ti za to, že Teba zaujíma každý človek. A je to pre mňa stále zvláštnejšie, ako čo všetko si Ty ochotný s nami riešiť, do akých situácií ťa môžeme zavolať. Dnes sme počuli o mnohých. A podobné svedectvá by mohli vydávať aj títo ľudia, ktorí sú dnes za mnou.
Ďakujem ti, že sa staráš o ich vieru, že ju prebudzáš a môže rásť. A prosíme ťa o to, aby si požehnal aj ten čas, ktorý strávia teraz v nedeľnej škole na besiedke. Amen. A ja poprosím teba, Joyce, aby sa delila aj s nami o to povzbudenie, ktoré máš pripravené. I think maybe you want to use that microphone. I'm going to set a timer because I want to be respectful of the time I have. Idem si radšej nastaviť časovač, aby som nepresiahla ten čas, ktorý mi je daný. Well, it is good to be with you, and I have a little gift for you today that we've been giving out at all the AA and Al-Anon meetings, and so I think, yes, Katka will help and Janko in passing those out. Veľmi sa teším, že s vami môžem byť aj dnešné ráno a máme pre vás taký malý darček, ktorý sme vyrobili na tento čas. Ako som teraz tu na Slovensku, tak keď príde ku vám ten košík, tak nech sa páči, môžete si zobrať záložku. I will say something about this in just a minute, but I remember these people when I met them, and they were in their distress, and their lives were being destroyed, and there's nothing more thrilling than seeing them now. K tým záložkám ešte poviem niečo neskôr, ale chcem na úvod povedať to, že keď vidím týchto ľudí, ktorí tu rozprávali predo mnou, tak som z toho veľmi šťastná, lebo ja si ich pamätám z tých období ich života, keď ešte práve boli v tých ťažkých životných situáciách, keď sa trápili. A vidieť ich teraz je pre mňa veľkou radosťou. You know, these people are sharing about their recovery from addiction and codependency. Títo ľudia hovorili svoje príbehy o tom, ako boli uzdravení zo závislostí a spoluzávislostí. But the 12-step program, which originated 90 years ago, ale ten program 12 krokov, ktorý vznikol pred 90 rokmi, is used by hundreds and hundreds of groups of people who have other life-dominant problems. Tento program používajú stovky a stovky iných ľudí, ktorí majú možno aj iný typ problémov, ale sú to problémy, ktoré nejakým spôsobom určujú ich život. It's good to know these testimonies from others, but I want to talk about how the 12 steps can be applied to my life and your life. A je teda veľmi príjemné počúvať tieto svedectvá iných ľudí a ja by som dnes chcela chvíľu hovoriť o tom, ako tých 12 krokov môže byť užitočných pre môj život a tiež pre váš život. The 12 steps are totally biblical steps. Tých 12 krokov je úplne, všetky tieto 12 krokov sú biblickými krokmi. They grew and developed into a practical way to recover from alcohol and dependency and an obsession with the alcoholic. A sú úplne praktickou príručkou k tomu, ako sa môžeme vyrovnať s alkoholom alebo aj s inými závislostiami. You know, for all of us, it's easy to take something God gave us as a good gift and distort it. Každý z nás má schopnosť zobrať niečo, čo pôvodne Pán Boh plánoval pre nás ako niečo dobré a zničiť to. And we can become so obsessed with this thing that somehow meets some need for us. A môžeme byť úplne až poviazaní niektorými vecami, ktoré máme pocit, že potrebujeme. All of these things have the same characteristics in terms of their effect on our brain. A aj keď to môžu byť rôzne veci, tak ten dopad na spôsob, akým rozmýšľame, môže byť úplne rovnaký. I want to talk about, I'll put them in 4 categories of addiction. A rozlišujeme 4 kategórie závislostí. It started out, of course, with alcoholism. Any substance
addiction is there. Samozrejme, tou prvou závislosťou, ktorá nám napadne, keď hovoríme o závislostiach, je alkohol alebo akákoľvek iná látka. But you and I may find that there are also processes that become life dominant. Ale možno sa aj neuvedomujeme, že existujú aj procesy, ktoré sa môžu stať pre náš život určujúce. Video games. Napríklad videohry. I remember when someone was talking about interpreting for Joanne in an AA meeting and said, you know, I'm addicted to video games. Pamätám si, že mali sme dokonca jedného tlmočníka, ktorý tlmočil pre nás Joyce and Joanne, keď sme hovorili o závislostiach a on sám prišiel na to, že ja som závislý od videohier. People don't know it because I'm not stumbling around or I'm not out there that they can see. I'm sitting in my office playing video games for hours. A na týchto ľuďoch to nevidieť, tak ako na alkoholikoch, že ich vidíte, že idú, podkyňajú sa alebo niečo. To sú ľudia, ktorí sú zavretí v izbe hodiny za počítačom, ani to o nich nemusíte vedieť. Shopping can become an addiction. Alebo nakupovanie môže byť závislosť. Social media. Sociálne siete. Or work. Alebo práca. And these things, when they become life dominant, what we've done is taken something good and we've made an idol of it. A sú to všetko veci, ktoré keď sa stanú v našich životoch určujúcimi a dominantnými, tak práve vtedy sa toto udialo, že to, čo malo byť pôvodne dobré, sa stalo zničujúcim. And in our brain it gives us pleasure somehow. A v našom mozgu to nejakým spôsobom nám dáva zažiť potešenie, pôžitok. At the same time it reduces negative emotions like stress and anxiety or emotional pain. A zároveň na chvíľu nám to pomôže zmieriť sa so stresom alebo s úzkosťou alebo s emocionálnou bolesťou. And then there are feelings that can actually become addictive. A prinášajú tieto závislosti pocity, ktoré sa same stanú závislosťou. I was with a friend one time who was her life was totally dominated by fear. Mala som priateľku, ktorej život úplne ovládal strach, napríklad. There are people whose lives are dominated by self-hatred. Alebo sú ľudia, ktorých život je ovládaný seba nenávisťou. And I'm talking about Christians. A ja celý čas hovorím o kresťanoch. Who replaced God with something that was life dominating. Ktorí nahradili Pána Boha niečím, čo sa stalo v ich živote určujúcim. Or power. A prinieslo to moc, alebo túžili po moci vo svojom živote. Having to control everything and everyone around them. A to je tiež spôsob závislosti, keď túžime potom, aby sme mali kontrolu, aby sme ovládali ľudí, ktorí sú okolo nás. Or compulsive attachments of some kind to dependency or to managing your impression of that others have of you. Alebo úzkostné citové väzby, alebo závislosť od toho, že chcem mať pod kontrolou to, čo si ľudia o mne myslia, ako pôsobím navonok. The Al-Anon program is now 75 years old. Program Al-Anon má teraz 75 rokov. And I've been involved in it more than half of its lifetime. A už polovicu z toho obdobia, ako tento program funguje, ja som jeho súčasťou. You know, I think, why did Joanne and I come here? A keď stále rozmýšľam nad tým, prečo sme s Joanne prišli na Slovensko. The first time we came, I came alone with a mission trip group. Bolo to tak, že prvýkrát som prišla iba ja som prvá, prišla z nás dvoch ako súčasť jednej misijnej skupiny. The group went on to Russia and I stayed a week and Dalibor was my interpreter. A tá skupina potom pokračovala ďalej do Ruska, ja som zostala na Slovensku a Dali bol môjim tlmočníkom. I remember sitting in the mayor's office in Lučenec. Pamätám sa, ako sme navštívili primátora v Lučenci. And that mayor said, you know, there are 2,000 villages in Slovakia and everyone has a church and a pub. A ten primátor mi povedal, no viete, na Slovensku je 2000 obcí a v každej tej obci je jeden kostol a jedna krčma. And there are some villages where every adult male in the village is addicted. A sú aj také dediny, v ktorých každý muž, dospelý muž v tej dedine je závislý od alkoholu. And, you know, Joanne came the next year and shared her testimony at a concert. A potom o rok sme sa vrátili aj s Joanne a Joanne sa zdieľala so svojím svedectvom na koncerte. It was a year or two later and Dolly was convinced that God was saying,
someone was coming from afar to help. A asi o rok alebo dva na to Dali prežil, že je dôležité a kľúčové, aby sme sa vrátili. But we're reading in God's word, and God says to Moses, "What do you have in your hand?" A my, keď sme si čítali Božie slovo, tak sme si čítali ten príbeh, keď sa Pán Boh pýtal Mojžiša, že čo máš? And Joanne says, "What do I have in my hand?" A Joanne tiež si položila tú otázku, čo mám, čo ja môžem dať? I have the 12 steps. Mám 12 krokov. A very practical way to recover from my addiction. Čo pre mňa, si vravila vtedy Joanne, boli veľmi praktickým nástrojom k tomu, ako som sa mohla uzdraviť zo závislosti. Believers are just as likely to get addicted to anything as anyone else because we give up that placing God first and we put something else in its place. A kresťania sa môžu stať závislými na čomkoľvek, úplne rovnako ako ktokoľvek iný. Stačí len, že to miesto, ktoré patrí Bohu, dáme niekomu inému alebo niečomu. And going to meetings of AA, which are wonderful, A keď navštívujeme tie stretnutia anonymných alkoholikov, ktoré sú úžasné, aren't enough to recover. to samotné navštívovanie tých stretnutí nie je dosť, aby sme sa uzdravili. It's just like you don't live the Christian life by coming to church once a week. Rovnako ako my nežijeme kresťanský život len tým, že prídeme do zboru raz za týždeň. You have to practice that life. Ten život musíme praktizovať. You know, I like a lot of sayings in AA, and one of them is, you alone can do it, but you cannot do it alone. A máme veľa pravidiel v anonymných alkoholikoch a jedno z nich je napríklad, že nezvládneš to sám, ale nemôžeš v tom byť sám. And you make a choice, and you do your part, and God does his part. A ty potrebuješ urobiť tú svoju úlohu v tom procese a Pán Boh urobí tú svoju prácu v tom všetkom. Joanne used to say to people, if I pick up a drink, God is not going to slap it out of my hand. A Joanne zvykla ľuďom hovoriť, že viete, to funguje tak, že keď ja si zoberiem nejaký drink, tak Pán Boh nepríde a nevytrhnem ho z ruky. That's my choice. To je moja voľba. But God is the one who's going to do his part. He's not going to do my part. A Boh bude robiť svoju prácu a mne sú zverené moje úlohy v tom všetkom. And I can practice these steps, and I will have a practical, everyday way of dealing with the problem that's life obsessive. A môžeme praktizovať tieto kroky, ktoré sa pre nás môžu stať takým každodenným nástrojom toho, ako žiť život bez závislosti. And this little bookmark, I just want to make a comment about it. A chcem vám teda len povedať pár slov o tej záložke, ktorú ste všetci dostali. Just to keep you, to remind you to pray for AA and Al-Anon, but also to examine your own life. Je to výborný prostriedok k tomu, táto krásna záložka, aby ste neprestávali v modlitbách myslieť na anonymných alkoholikov, ale zároveň tam máte také pravidlá aj pre svoj vlastný život. On one side is the Serenity Prayer, but it's actually the whole prayer that was written by a pastor. Na druhej strane máte modlitbu vyrovnanosti, ktorú asi poznáte a väčšina ľudí pozná len jej časť, tie prvé vety, ale tu je tá celá modlitba, ako bola pôvodne napísaná. The first part of that prayer is prayed at the end of every AA and Al-Anon meeting. A tú prvú časť tej modlitby sa modlíme na každom jednom stretnutí anonymných alkoholikov v závere stretnutia. And on the other side are the principles that are related to every step. A na druhej strane máte tie princípy toho 12-krokového programu. And you will see that these are biblical principles. A keď sa na ne pozriete, tak si môžete uvedomiť, že to sú vlastne veľmi biblické princípy. Step 1 says, we admitted we were powerless over alcohol and our lives had become unmanageable. Ten prvý krok hovorí o tom, že priznávame, že sme závislí a náš život sa stal nezvládnutelným kvôli tomu. And the principle is acceptance. Takže tým princípom je prijatie. And then the next step says, we came to believe that a power greater than ourselves could restore us. A ten druhý krok hovorí, že uverili sme tomu, že sila, ktorá je väčšia ako sme my, nás môže obnoviť. And the principle there is faith. Takže tým princípom je viera. And then we made a decision to turn our will and our life over to the care of God. A potom ten tretí krok hovorí o tom, že vedome sme sa rozhodli odovzdať svoj život Pánu Bohu. So there you see the surrender and trust. Takže so sme sa oddali Bohu v dôvere a tak ďalej.
But things become to us just ideas or notions that we say we believe in. Ale mnoho vecí v živote sa pre nás môže stať len takými nejakými myšlienkami alebo názormi, s ktorými povieme, že sa vieme stotožniť. Until we practice them. Ale až keď ich začneme praktizovať, tak sa stávajú reálnymi. And when you go through the 12 steps and you work them sequentially, you do change, you do grow spiritually. A až keď postupne, poctivo prechádzate všetkými tými 12 krokmi, tak môžete vidieť zmenu a môžete vidieť zmenu aj vo svojom duchovnom živote. And there are 3 steps that are maintenance steps, and these are ones I do every day. A sú 3 kroky z týchto krokov, ktoré sú obzvlášť dôležité a ja ich praktizujem každý deň. One says we continue to take inventory. That's in step 4, you take an inventory of your past. Týkajú sa toho kroku 4 v tomto zozname, ktorý hovorí o tom, že pravidelne si robíme ako keby taký vnútorný inventár svojho života. You have to write it out. A to je niečo, čo si človek musí napísať. You have to admit those things in your past. Že čo všetko zo svojej minulosti si priznávate, čo vás ovplyvňuje aj dnes. And those are the things you confess to yourself, to God, and to another human being. A to sú veci, ktoré si poprvé musíte priznať sami pred sebou, ale aj s iným človekom a priznať ich aj Bohu. There's a saying in AA, you're only as sick as your secrets. A je taká veta alebo pravidlo v AA, že si chorý len do takej miery, do akej si uchovávaš svoje tajomstvá. Once you've looked at them and you've confessed them to yourself and to God and another, they're no longer secret. You've told them. Keď ich prinesieš na svetlo a priznáš ich sám sa pred sebou, povieš o nich niekomu ďalšiemu, nejakému človeku a Bohu, tak už strácajú svoju moc. Už to nie sú tajomstvá. You know, one of the things I find in the church, my church at home or any church, it's easy for us to keep secrets. To je niečo, čo si veľmi uvedomujem aj vo svojom zbore doma, že je také jednoduché mať tajomstvá. We want to look like good Christians to other Christians. Všetci chceme pred inými vyzerať ako dobrí kresťania. And I think when you go to an AA or Al-Anon meeting, some people will say, this is what the church should be like. A keď chodíme na stretnutia anonymných alkoholikov, tak veľa ľudí má takú jasnú predstavu o tom, že ako by cirkev mala vyzerať. Why is that? Prečo? Because there's no pretense there. Everybody knows what everybody is. Pretože na tých stretnutiach anonymných alkoholikov je oveľa väčšia sloboda a otvorenosť, ako býva v cirkvi. Každý o každom všetko vie. And when they're there, they share their experience, their strength and their hope with one another. A keď sú na týchto stretnutiach, tak nehovoria len o tých zlých skúsenostiach, ale o svojej nádeji a pre seba aj pre iných, aj o dobrých skúsenostiach. Honestly and openly. Hovoria otvorene a čestne jeden s druhým. And Úprimne. that's the kind of thing when we look at God's word, how we should be with one another as brothers and sisters. A k tomu nás volá aj Božie slovo, že takto by sme my mali fungovať ako bratia a sestry navzájom v spoločenstve. There's no condemnation. Už nie je odsúdenia, There's just helping those who are a little further behind, learning from those who are a little further ahead. ide o to, aby sme pomohli tým, ktorí sú trošku za nami a učili sa od tých, ktorí sú trošku pred nami už na tej ceste. And knowing that we do it together. A to vedomie, že to robíme všetci spolu, je veľmi dôležité. I don't know what it's like in Slovakia because I haven't been here for such a long time. Neviem, ako to je na Slovensku, lebo už som tu dlho nebola. But you know, in America, I think what's happened with all of the things that are distracting us and calling our attention. Ale súdiac podľa toho, čo sa deje v Amerike a koľko je tam vecí, ktoré odnímajú našu pozornosť, We treat our Christian life as me and God. my na celý svoj kresťanský život nazeráme ako na vzťah mňa a Boha. It's a very personal thing. Je to veľmi osobná vec. But it should be we and God. Ale ono by to celé malo byť o nás a Bohu. And we should have enough time to be with one another. Čiže mali by sme si nachádzať čas na to, aby sme boli jeden s druhým, trávili čas. To be deeply with one another. A aby sme hlboko trávili čas spolu.
I find many, many times my relationships with people in the church are very shallow. A ja si uvedomujem, že veľmi často sú moje vzťahy s ľuďmi v zbore veľmi plitké. We greet one another, we say a few words of encouragement. Pozdravíme sa ráno, niečo povzbudivé si povieme. And the person sitting next to me in the pew may be dying inside with all kinds of pain and I don't know it. A pritom človek, ktorý sedí vedľa mňa, sa môže príšerným spôsobom trápiť, utápať v bolesti a ja o tom ani neviem. And sometimes I wonder, do I want to know it? A niekedy si kladiem otázku, a chcem o tom vedieť? But that's what we're all about. Ale k tomuto sme povolaní. Now, when we were at Predna Hora, we developed a workbook for people to say it's not enough just to know these things, read these things, you have to work it in your life practically. Keď sme chodievali na Prednú horu, tak sme vytvorili taký učebný materiál, ktorým sme ľuďom chceli pomôcť naučiť sa, že nestačí len poznať tie kroky, ale treba sa ich naučiť žiť v každodennom živote. So I rewrote, revised, expanded the workbook, and Daniela translated it. Tak keď som sa vrátila späť do Ameriky, tak som sa vrátila k tým poznámkam, ktoré sme vytvorili pre ľudí na Prednej hore a vytvorila som z toho knihu. But as I came to see all of these AA and Al-Anon groups that I love so much. Danielka naša preložila túto knihu a keď som sa vrátila na Slovensko a navštívila som všetky tie skupiny AA a Al-Anon, kde ešte sú tí ľudia, ktorých sme stretli. But look at your own life and say, is there something I have to practically do to deal with life-dominating issues in my life? Tak som sa z toho veľmi tešila a stále sa pýtam ľudí na skupinách, že či dobre pracujeme na tom, aby sme všetky tieto kroky uvádzali do praxe pri veciach, ktoré sa v mojom živote stali dominantnými. And if you do, you can work the 12 steps and it'll help. A tých 12 krokov, keď sme pripravení nimi prechádzať, tak naozaj funguje a pomáhajú. Because it's a biblical way of being. Pretože je to biblický spôsob jestvovania. Step 10 says, I continue to take inventory. That means every night I have to look at my day and say, what went on in this day that was sinful or not pleasing to God? And what happened that was good? And I need to confess and make it right. V tých 12 krokoch 10. krok hovorí o takej kontinuite robenia si toho inventára a je veľmi dobre sa k tomu vrácať. My to robíme, že každý večer si premietnem v hlave ten deň, premietnem si, čo bolo v tom dni dobré, čo bolo zlé a či je treba za niečo poprosiť Pána Boha o odpustenie. And step 11 says, sought through prayer and meditation to improve my contact with God. A 11. krok hovorí o tom, že prostredníctvom modlitby a meditácie hľadám spôsoby toho, ako zlepšiť svoj vzťah s Bohom. Seeking only for knowledge of His will and the power to carry it out. Aby som poznala jeho vôľu a mala silu k tomu, aby som ju vykonávala. And step 12, I have to do it every day. A right? toto niečo by sme mali robiť každý deň. If we don't reset our hearts, they're always going to incline the wrong way. Ak nebudeme znovu a znovu nastavovať naše srdcia na to, čo je správne, tak oni vždy sa budú prikláňať k tomu, čo je nesprávne. So every day I have to reset my heart. Set your affections on things above. Takže každý deň musíme znovu a znovu nastavovať naše srdcia a zamerať sa na to, čo je správne. Two things will change us, sin and grace. Dve veci nás zmenia. Hriech a milosť. And it's a battle every day. A toto je niečo, čomu sa musíme venovať každý deň. And if I allow sin to change me today, Ak dovolím hriechu, aby ma dnes zmenil, I may just slip continually that direction. no tak potom postupne sa budem dostávať ďalej a ďalej na tej hriešnej ceste. I think it was Tim Keller who said something about when we set our affections on things above. Myslím, že to bol Timothy Keller, kto povedal, že ak svoju pozornosť, ale aj svoje prežívanie zameráme na tie veci, ktoré sú hore, Your mind will find it reasonable. tak aj náš rozum sa s tým stotožní. Your emotions will find it desirable.
Aj naše emócie sa s tým stotožnia. Stane sa to niečím, po čom túžime. And your will find it doable. A naša vôľa to vyhodnotí ako niečo, čo je uskutočniteľné. And the last step says, having had a spiritual awakening because of the steps, A ten posledný krok hovorí o tom, že keďže sme prešli duchovným znovuzrodením, because of practicing the steps, vďaka tomu, že praktizujeme tieto kroky, we try to carry the message to others, sa snažíme prinášať toto posolstvo duchovného obnovenia aj iným and practice these principles in every affair of our lives. a praktizujeme tieto princípy v každej oblasti nášho života. So what started out for me, I didn't know anything about the 12 steps until Joanne went to treatment. U nás to bolo, u mňa to bolo tak, že ja som o týchto 12 krokoch nevedela nič až do času, keď Joanne išla na liečenie. But I've learned to work them and I know they work. Ale naučila som sa s nimi pracovať za ten čas a vidím, že fungujú, že sú účinné. And so I'm so grateful for what God is doing. Well, look at here. It just said it stopped. Práve som prišla na koniec svojich 25 minút a práve aj končím, že som veľmi vďačná za to, čo Pán Boh v mojom živote urobil. And I want to tell you, I'm glad that Joanne had the 12 steps in her hand. Ale poviem vám, že som naozaj šťastná a vďačná za to, že Joanne prišla s týmito 12 krokmi. I'm glad that God brought us here. Som vďačná za to, že Pán Boh nás sem priviedol. In my heart, I've never left. V mojom srdci ja som nikdy neodišla zo Slovenska. But I pray God's blessing on you. Ale modlím sa o Božie požehnanie pre vás všetkých. And I pray that you look at your own life and see, is there anything dominating my life that's in the place where God should be? A modlím sa aj za vaše životy, aby Pán Boh vám ukázal, či nie je niečo, čo je pre váš život určujúcim a nie je to Boh. Something taking more time, more thought, more money, more of anything than God's place. Niečo, čo vám berie viac času, viac myšlienok, viac peňazí, ako to, čo je Božou vôľou pre váš život. And look at the steps for the value in your own life. Ak zistíte, že áno, tak potom sa môžete pozrieť na týchto 12 krokov a nájsť ich hodnotu pre svoj vlastný život. Thank you. Ďakujem. Budeme sa teraz ešte modliť, aj preto potrebujeme ten časový limit, aby sme mali priestor na spoločnú modlitbu. A potom ešte taký krátky príhovor s piesňou záverečnou a úvodom. Ale teraz je čas sa modliť. Ak to tým z vás, ktorým to nie je nepríjemné, tak ak môžete prísť dopredu, my by sme sa radi aj za vás modlili, poďakovali Bohu a prosili ho za tú službu, ktorú robíte, že svietite svojmu okoliu, nemusíte prísť, ale môžete. A tak teraz. A poprosil by som spoločenstvo, aby ste vstali a vyprosme. Dobre, počkáme na vás. Mali sme príležitosť počuť svedectva, ako Boh koná. A na základe toho môžeme veriť, že koná aj ďalej. A pre posilnenie tejto viery sa teraz modlíme. Poprosím vás o niekoľko modlitieb. Ďakujeme, dobrý Pane, za tieto príbehy, ktoré sme mohli počuť a povzbudenie v zmenených životoch. A tak ti vyznávame, že každý z nás je krehký a sme na tej ceste a aj dnes chceme prosiť o tvoje sprevádzanie, o tvoju pomoc, o to, aby si nám na každý deň dával dostatok síl, tak ako sme počuli, na novo nastaviť to naše srdce, aby nasledovalo teba. A tak chceme modliť, Pane, za týchto našich bratov a sestry, ktorí sami prežili takéto tvoje uzdravenie, oslobodenie a vidia priestor v tom, ako môžu byť užitoční aj v životu druhých ľudí, tak prosím, aby ty si ich používal,
aby sa s radosťou mohli deliť o to, čo našli v tebe, v tomto uzdravení, oslobodení. A tak aj to, ako môžeme, Pane, byť prínosom pre naše mestá a dediny, pre spoločnosť okolo nás, aby sme im ukázali nádej v tebe, tak prosím, aby aj tento nástroj si ty ďalej používal, aby sme ho mohli svojou pomocou dobre rozvíjať. Amen. Amen. Ďakujem ti, drahý Pane, za tieto sestry, ktoré si pred mnohými rokmi stalo do nášho zboru. Ďakujem ti za ich službu, ktorou si ich poverila, tak nám mohli mnohým poslúžiť na cestu za tebou a ďakujem ti za sestru Joyce, ktorej ešte stále dávaš dostatok síl, aby sme sa mohli opäť vidieť tu na zemi. A chcem sa ti dodatočne poďakovať za sestru Joy, ktorá svojim krásnym nebeským hlasom oslavuje teba v nebi. A Pane, tak ťa chceme prosiť o to, aby jediná naša závislosť v živote bola na tebe. Amen. Drahý Pane, pridávam sa vďake za to, čo ty konáš. Ďakujeme ti za vyslobodenie, ktoré si priniesol do života bratov a sestier. Ďakujeme ti za tú slobodu, ktorú si im dal pri tom sprevádzaní závislých ľudí alebo priamo v závislosti. Ďakujeme ti za to, že my toho môžeme byť svedkami, že sa môžeme dívať na tvoju moc, Pane. A tvoju moc, ktorú dokazuješ láskou a nádejou, tak živou ako nič iné. A ďakujeme ti za vytrvalosť, ktorá v tejto službe je, aj u sestry Joyce, aj u ďalších bratov a sestier, ktorí dnes mohli sa podeliť o príbehy, ktoré trvajú 10 ročia. A Pane, aj na základe toho veríme, že máš pripravené ďalšie veci, ďalší spôsob, ako odovzdať tvoju lásku a nádej do života ďalších ľudí. Ďakujeme ti, že svojím spôsobom môžeme byť pri tom, tak z trochu väčšej diaľky. A ďakujeme ti za týchto bratov a sestry, pre ktorých je to každodenný zápas, Pane, o slobodu pre ďalších ľudí, ktorých ty vnímaš, voláš a túžiš vstúpiť do ich života. Amen. Tak vám ďakujeme veľmi pekne za dnešné zdieľanie. Chcem na to nadviazať takým, už nie takou kázňou, ale takým kázňovým príhovorom, bude to trochu kratšie. A chcem sa len opýtať, či máme pripravenú aj tú minútku toho úryvku. Ďakujem. Tak v živote každého mladého človeka príde chvíľa, keď sa nasýti tým, čo okolo seba vidí a má taký pocit, že potrebuje veľmi niečo nové. Všetci sme to pravdepodobne nejakým spôsobom zažili, ten pocit, že ak mám mať budúcnosť, tak musím nájsť niečo nové, musím vyraziť do sveta. A vtipne to vo svojej knihe V hniezde opisuje Peter Karvaš po úvodných poznámkach tohto pravého Bystričana o tom, aké neadekvátne je, že svet začína práve na Zvolenskej stanici. Opisuje svoju náhlú túžbu po svete takto. Vypočujeme si 1 minútu z jeho knihy. Môžem aj zreprodukovať, ono sa to stáva a môžem zreprodukovať, čo v tej knihe bolo stručne. Totiž začína to s jeho takým rozhorčením, že nikde doma preukázateľne nenachádza jedinú činnú sopku. V záhrade jedinú orchideu v tej dobe. V tomto meste vyrastal v víle Dominika Skuteckého, ktorú mnohí poznáte. V tomto meste nenachádza jediného budhistu alebo maura a v celej krajine nie je miesto, ktoré by sa volalo Mississippi alebo Popocatépetl. A všetko je tu fádne a známe. Je tu len tulipán, hoblík, radván a jano. To všetko veľmi dobre pozná.
Na druhej strane, ak majú písmaci pravdu, zaručenie pre tých, ktorí neváhajú, čaká veľká odmena v podobe, v rozsahu od polky kráľovstva po $1 000 000. A preto je jasné, že musí odísť. Hej. Tak tým on popisoval tú jeho túžbu a tú jeho náhlu odhodlanosť a potrebu ísť niekde ďaleko do sveta. A už by to aj šlo, ale už to teda nebudeme skúšať. A v tejto jednoduchej túžbe po diaľke vidím jedno z tých bezpečnejších stretnutí s hriechom. Je to len túžba mladého človeka hľadať za hranicami domova. No zároveň je spôsobená tým, že vybledlo to, čo nás obklopuje. Je to skúsenosť s nedokonalosťou, s vyčerpateľnosťou, s porušenosťou aj prázdnotou tohto sveta. Ale snáď je to inak, niekde tam v diaľke. Určite tam to inak musí byť. Ale nebude. Neskôr to už vieme, že svet skutočne prinesie nejakú hodnotu. Prinesie hodnotu všade tam, kde sa odlišuje od toho domova. A aj hodnota toho domova stúpne, lebo jeho teplo a bezpečie, hoď ako malé alebo bohaté, sme inde nenašli. Ale ani vo svete, rovnako ako doma, nebolo miesto dokonalé, nevyčerpateľné. Nakoniec všade je prítomná porušiteľnosť, porušenosť, aj prázdnota. A vzniká z toho zvláštny stav, kedy sa rýchlo míňa čas pre život a rýchlo sa míňa aj dôvod pre život. Dnes sme počuli príbehy ľudí, ktorí z tejto neriešiteľnej situácie ušli do slepých uličiek. Kto z nás z podobných situácií neuniká do slepých uličiek a ako veľmi sa to v tých slepých uličkách skomplikuje. A práve z tohto bodu života dnes znelo a ešte bude znieť pozvanie k viere. Viera je spôsob, ako uvidieť celkom nové možnosti života, celkom nové destinácie a nové vzťahy, ktoré už nie sú zaťažené tým porušením a prázdnotou. U Petra Karvaša to bol jeho strýko, známky na obálkach z exotických krajín a hodiny geografie, ktoré ho pozývali do dialog. Pozvanie k viere je tiež zbudené rôzne. Neochotným veriacim, z ktorého páčite tie dôvody jeho nadhľadu. Spevom žien, ktoré zablúdili z USA na Prednú horu, alebo úryvkom z biblického textu, ktorý neprestáva znieť, ale povyšuje sa ako neodbytná pravda nad všetko, čo sa dá vidieť a ohmatať a predsa len znie, že je to inak. Osobné skúsenosti sme počuli, aj melódiu piesne a spev. Vypočujeme si teraz trochu zvláštny biblický text, kde je zapísané to, čo videl apoštol Ján, keď mu Boh dovolil nahliadnúť do toho, ako to vyzerá v nebesiach v záverečnom čase tohto sveta. Je to čítanie zo Zjavenia z 15. kapitoly, 3 verše, 2. až 4. Videl som akési sklenené more, zmiešané s ohňom, a tí, čo zvíťazili nad čelmou a nad jej obrazom a nad číslom jej mena, stáli na sklenenom mori. Mali Božie citary a spievali pieseň Božieho služobníka Mojžiša a pieseň Baránka. Veľké a obdivuhodné sú tvoje skutky, Pán, Boh všemohúci. Spravodlivé a pravdivé sú tvoje cesty, Kráľ národov. Kto by sa nebál, Pane, a neoslavoval tvoje meno, pretože ty jediný si svätý. Všetky národy prídu, budú sa pred tebou kláňať, lebo sa zjavili tvoje spravodlivé súdy. Amen. Len niekoľko poznámok k tomuto zvláštnemu textu. To sklenené more zmiešané s ohňom je narážka na situáciu, keď Izrael ušiel cez Červené more z otroctva. To, čo ostalo za nimi, bolo more, v ňom odraz ohnivého stĺpu, znaku Božej prítomnosti. A v mori bolo pochované všetko, čo ich zotročovalo. Tam sme pozvaní. Takúto víziu nám Ján vkladá do našich srdc. Toto prebudza vierou. Situácia Božieho víťazstva. Víťazstva v jeho prítomnosti. Keď už nič, čo nás zväzuje, nemá nad nami moc. Jednou z najhorších skúseností, ktorá sa tiež odráža v tomto texte a ktorá nám ponúka tento svet, nie je sklamanie z domova alebo dialog, ale sklamanie zo seba samého. Je to drastická, nevyhnutná životná skúsenosť, ktorá sa vám možno pri tom texte ozýva. Ako to, že títo ľudia nedokonali, dostanú citaru a spievajú. Na Božiu slávu stoja v prítomnosti toho dokonalého a oslavujú ho za spravodlivosť a pravdu, ktorá
predsa môže znamenať aj zničenie nás samých. Tu sú pred Bohom ľudia pripravení ho chváliť, postaviť sa pred spravodlivého, pravdivého, svätého Boha. Je teda tento text pozvaním, alebo skôr prezentovaním niečoho nedosiahnuteľného. A práve to je krása toho textu, že nám ukazuje možnosť pre hriešného človeka, akým sme my. Všimnite si, akú piesen spievajú. Spievajú piesen Baránka. Boha oslavujú nie preto, že môžu, ale preto, že on, baránok, bol za nich obetovaný. On je tou vyššou mocou, v ktorej sa darovala človeku dokonalosť. Dokonalá láska. Láska zjavená v obeti na kríži. Dôkaz, že Boh od vzťahu s nami neodstúpi ani v hodine smrteľného utrpenia. Dôkaz, že si milovaný, že si vykúpený, že si pozvaný do nového sveta, tam, kde vládne Boh a garantuje ti spravodlivý život v jeho prítomnosti. Si pozvaný, vykúpený. V Kristovi je tvoja spravodlivosť. Všetko čiastočné odchádza a ty vstupuješ tam, kde všetky otiene toho dobrého z domova aj z dialóg naberajú jasný tvár. Vstupuješ do Božej prítomnosti. Buď odvážny. Odmena je zákonite obrovská. Je to prijatie Bohom a účasť v jeho kráľovstve. Vyznajme mu vlastnú nedokonalosť. Príjmime Ježišovu obeť a nechajme vieru rásť. Amen. Oslávime teraz Boha ešte jednou piesňou a pieseň bude mať aj úvod, áno? Nech sa páči. Fascinuje ma, ako Boh koná a ako vstupuje do veci, ale aj to slovo, ktoré som mala pripravené, sa úplne linkuje so všetkými svedectvami, so všetkým tým slovom, čo aj Joyce mala vlastne, o čo nám rozprávala. Asi kvôli času to skrátim, ale možno tá výzva pre vás a pre mňa samú, lebo celú dobu mi ide, že čo si odnášam z tohto, čo som počula, ako sme tu sedeli. Chcela som vám hovoriť o príbehu Jozueho, ktorý bol ten, ktorý naozaj prešiel do tej zasľúbenej zeme. A bol to Mojžiš, ktorý zomrel, alebo teda ktorý sa dostal na kraj, neviem, fyzicky to by chlapí teológovia vedeli povedať, ale bol to iba Jozue, ktorý vlastne vstupuje do tej zasľúbenej zeme. A Boh mu dáva inštrukciu, dáva mu poslanie a hovorí mu, že budeš to ty, ktorý vstúpi do tej zeme a máš byť silný a odvážny a ja budem pri tebe. A hovorím to asi minimálne dvakrát alebo až 3-krát mu toto hovorí ako príkaz. A to, na čo chcem asi nadviazať, je, že Jozue to počuje, poslúcha príkaz, dáva inštrukciu ľudu, aby teda vystúpili do toho územia. A na konci, v tej prvej kapitole hovorí, že ľud hovorí Jozuemu, počujeme ťa, dôverujeme ti a jedine, čo chceme, aby si ostal silný a odvážny. Ale ten moment toho, kde ten ľud dôveruje tomu Jozuemu, je pre mňa veľmi mocným, lebo keď som sedela tu, tak si hovorím, že aké super by bolo, kebyže fakt aplikujeme 12 krokov tu k nám do zboru. Aby sme si vedeli pretransformovať ten zážitok dôvery, tú skúsenosť toho, že počujeme jeden druhého, že dôverujeme tomu, že niekto z nás má nejaké poslanie a vstupuje do nejakého územia, o ktorom vôbec nič nevie, lebo to robím s dôverou. Asi toto by som chcela vidieť ja ako pretvorenie našej spoločnosti. Ja hovorím aj o Zromku, aj o tom, čo zažívame v spoločnosti, že vstúpiť do toho počúvania jeden druhého, do tej skúsenosti dôvery, ktorá je tak strašne kľúčová v tom celom. Lebo mnohí z nás počujú tu poslanie, ako Joyce povedala, že čo mám vlastne, a Joanne prišla s tým, že mám 12 krokov, idem. A budem silná a odvážna. A zostanem tu niekde na Slovensku a nepôjdem do Ruska, ale ostanem tu a neviem vlastne medzi kým som. Aj túto pieseň poslednú, čo budeme spievať, je o tom, že prinášame seba
s tým všetkým, čo máme. A ešte ma tam napadá jedna línia, že ak Mojžiš zomiera a ani nevstupuje do toho zasľúbeného územia a je tu Jozue, ktorý v konečnom dôsledku uposluchne, vstúpi, odchádza s celou partiou Izraelitov, ušomraných, zlostných, že aká je vaša línia v živote, že koho zachytávate. A to bol jeden z tých krokov, čo hovorili aj Joyce, že urobím si nejaký ten rešerš toho, že čo je za mňou v živote. Ale že ja napríklad nebudem vidieť pravdepodobne, čo naše dcery prinesú o x rokov, ale budem to robiť s tou vierou, že budem konať silne a odvážne, lebo viem, že Boh je so mnou. Neviem, či som bola zrozumiteľná, ale chcem vás teraz pozvať asi do tej poslednej chválovej skladby, kde by som vás asi chcela tak pozvať do tej reflexie, že čo ste počuli možno v tej hodine a pol, za čo možno viete Boha chváliť, do akého poslania vás Boh volá, aby ste vstúpili, akú zem budete vidieť vy a s akým príkazom tam máte, Božím príkazom tam máte vstúpiť. Toľko. A budem zase asi v tom, že vás pozývam, možno to vyjadri aj telesne, že tie chvály sú naozaj o tom, aby sme priniesli seba Bohu. Dvíham ruky, aj keď zemi padá, nestúžim vzdať ti chválu, nechať všetko prísť tebe kráľ. Hľadám teba, aj keď seba strácam, na všetko, čo je za mnou, zabúdam, za tebou utekám. Taký, aký som, nahý pred tebou, nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Taký, aký som, nahý pred tebou, nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Dvíham ruky, aj keď zemi padám, nestúžim vzdať ti chválu, nechať všetko prísť tebe kráľ. A hľadám teba, aj keď seba strácam, na všetko, čo je za mnou, zabúdam, za tebou utekám. Taký, aký som, nahý pred tebou, nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Taký, aký som, nahý pred tebou, nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Vzdávam sa svojich predstav, vzdávam sa svojich snov. Žiaden strach a žiaden vzdor, celý som tvoj. Vzdávam sa svojich predstav, vzdávam sa svojich snov. Žiaden strach a žiaden vzdor, celý som tvoj. Tak nech ste premieňaní. Amen. Príjmite požehnanie prečítam ten text Jozú. Buď silný a odvážny, nestrachuj sa a nezúfaj.
Veď Hospodin, tvoj Boh, bude s tebou, kamkoľvek pôjdeš. A tie slova začínajú tým: prikázal som ti predsa. A požehnanie z Númery. Nech Hospodin rozjasní na tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen. When the storms of life are raging, stand by me. When the storms of life are raging, stand by me. When the world is tossing me like a ship upon its sea, thou who rulest wind and water, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. When the hosts of hell assail and my strength begins to fail, thou who never lost a battle, stand by me. When I'm growing old and feeble, stand by me. When